Priatelia, cyklisti, vítajte pri ďalšom dieli seriálu Bicyklom po Slovensku. Presúvame sa opäť na Liptov, aby sme vám ukázali jednu z najdlhších trás, akú sme si pre vás pripravili. Ale žiaden strach, bude tu hneď niekoľko možností, kde zakempiť alebo si to jednoducho skrátiť naspäť k miestu štartu. Štartujeme v Kráľovej Lehote, v miestnej časti Svarín a hľadáme asfaltku vedúcu k vodnej nádrži Čierny Váh. Keďže tá je dolná aj horná, inštinkt horských tráčov asfaltu z Tour de France nás posiela na tú hornú. Zeleným C-čkom značená asfaltka vás povedie asi 8-kilometrovým stúpaním a 500-metrovým prevýšením. Stretnete tu bežcov, cyklistov, inlinistov, drevorúbačov, každý sa tu trápi po svojom. Tí, čo výjdu až hore, však budú sladko odmenení, pokiaľ je pekné počasie. Tatry ako na dlani, Liptovská dolina zľava doprava aj sprava doľava, kam len oko dovidí. Nádhera. A to nehovoríme o mieste, kde sa nachádzate. Na naše pomery gigantická vodná nádrž, neuveriteľné dielo, kde sa my, tehlu a betón len z počutia poznajúci zamýšľame, kto, kedy a hlavne ako toto postavil. Nadmorská výška 1160 metrov a najväčšia prečerpávajúca vodná elektráreň na Slovensku s objemom takmer 4 miliónov metrov kubických vody. To všetko stále v prostredí nízkych Tatier v chránenom území Národnej prírodnej rezervácie Turková, ktoré oddeľuje hornú nádrž od dolnej. Vápence, dolomity, zmiešaný les a žiadny turistický či cyklistický chodník. Čakáme na miestneho Marca Póla, aj keď v takej strmine, možno zostať radšej pri obdivovaní z asfaltovej cesty. Tú, ktorú sme využili na výstup hore, teraz jazdom berieme dolu. Ale pozor, nie celkom. Asi 500 metrov pod nádržou je prvá neznačená možnosť odbočiť vpravo, kade vás cesta dovedie do východnej. Ak pôjdete dolu ešte asi 2 km, nájdete vpravo zelenú značku, ktorá vás vezme do lesa, asfalt vymeníte za krásny lesný zjazd a užijete konečne aj ľahký terén. Cesta sa počase rozdeľuje. Vľavo sa pokračujúcou lesnou cestou dostanete späť do Kráľovej Lehoty a pekný, maximálne 3-hodinový výlet za vami. Vy však chcete viac. Odbočíte doprava a lesnou cestou ponad koľajnice smerujete ďalej. Užijete si peknú prírodu a jednoduchý terén, stále všetko prístupné aj pre detský vozík. Dorazíte do trošku zapadnutej časti obce Východná, odkiaľ sa opäť po asfaltke vyštveráte do hlavnej časti Východnej. Spoznáte to jednoducho. Okrem zelenej značky vás bude vítať miestny amfiteáter, kde sa každoročne môžete zastaviť v júli na folklórnom festivale. Ideálne miesto po 23 kilometroch na krátku zastávku, doplnenie energie, nájdete tu aj niekoľko potravín a ak by ste boli príliš unavení, nocľah je tu tiež na predaj. Po starej 18-ke krútime na západ smerom na Hybe, vpravo máte vysoké Tatry ako na dlani, vľavo zase tie nízke a medzi tým vy, váš bicykel a čisto v hlave. Potom ale rýchlo zapnite, aby ste omylom nevybehli na diaľnicu. Zostaňte na 18-ke a pri zjazde do Hýb odbočte vpravo na modrú cykloznačku smer Podbánske. Opäť je tu možnosť pre tých, ktorí sa chcú vrátiť do Kokavy či Hrádku, pokračovať po asfaltke ďalej. Ak odbočíte, čo odporúčame, pôjdete lúkou, poľom, lesom, stále však po príjemnej ceste, najskôr asfaltke, neskôr typickom lesnom povrchu. V pohodovom tempe, ktoré striedajú strmšie, no krátke výšlapy, dostanete opäť ten príjemný feeling z krásy slovenských hôr a umocní ho pod chvíľou sa otvárajúci výhľad na Kriváň, vypínajúci sa priamo pred vami. Postupne sa cesta bude opäť meniť na asfalt a to už viete, že sa blížite k hlavnej, tentoraz už Tatranskej magistrále. Ocitnite sa tesne nad Podbánskym, odbočíte vľavo, aby ste absolvovali rýchlych 8 km v neustálom klesaní až do Pribyliny. Tu na vás čaká skanzen Liptovskej dediny, Račková dolina, skrátka ďalšia možnosť na oddych, dobrú večeru či prenocovanie. Ak už plánujete cestu ukončiť, pokračujte po asfaltke cez Liptovský Peter do Hrádku. Ak ale ostávate s nami, na konci obce odbočte na modrú vpravo. Tá vás do Hrádku a Kráľovej Lehoty dovedie tiež, akurát pôjdete cez pole.
My modrú po 2 kilometroch vymeníme za žltú smer Jakubovany. Šlapeme do kopca v ústrety pomaly klesajúcemu slnku a prichádzame na horizont nad Jakubovanmi. Nedaleko je staré vojenské letisko, ktoré vám poslúži na vybláznenie skôr, ak ste motorizovaní. Na bicykli strmý asfaltový zjazd do Jakubovian a odtiaľ krátky prejazd do Liptovského Ondreja. Odtiaľto, hoci po asfaltke ste pár kilometrov od Mikuláša, nie je žiadna značka a povedie vás inštinkt alebo dobrá rada miestnych. Pýtajte sa na veternú porubu a saláš, oni už budú vedieť. A keď budete šľapať ukrutným stúpaním, lebo toto naozaj stojí za to, v hlave majte len jedno. Čerstvá šinčica a ovčí sír sú len desiatky metrov od vás. Vôňa salaša, zvonce pasúcich sa oviec, štekot psov vás povedie k zaslúženej odmene dňa. Pravý liptovský saláš, kde vás nikto neobslúži, nikto vám nič neuvarí, ale vám tu aj tak bude náramne chutiť. Garantujeme. Ak si to správne načasujete, chytíte aj krásny západ slnka. Môžete si to dovoliť, v Mikuláši ste odtiaľto za chvíľu. Stačí pokračovať po polnej ceste, najskôr dolu, potom posilnený žinčicou strmo hore do veternej poruby a máte vyhrané. Zjazd asfaltkou až do Podbrezín, najväčšieho sídliska Liptovského Mikuláša, nájdete tu aj železničnú zastávku, odkiaľ sa dopravíte k autu, ak ste ho nechali v Hrádku či v Kráľovej Lehote. Gratulujeme, máte za sebou celodenných minimálne 73 km, nastúpaných približne 1500 metrov a prešli ste kus krásneho Liptova.